V nedeľu 23. júna sa v parku pri Dave uskutočnil už 6. ročník senického handmade drinku. Seničania, ale aj množstvo návštevníkov z okolitých miest a dedín si prišli užiť hudobné vystúpenia, nakúpiť si handmade výrobky, ale aj nasať celkovú atmosféru tohto jedinečného podujatia. Program bol naozaj pestrý a oproti minulým rokom ho organizátorka aj trochu pozmenila. Dneska tu máme veľmi pestrú ponuku. Máme tu oblečenie, šperky, bytové doplnky, kozmetiku, medovníčky a jedlo. Je to tu veľmi pestré, snažila som sa to vybrať tak, aby si každý našiel to svoje. Myslím si, že ľudia sa tešia, že to je veľmi fajn. Teraz máme asi najtaký rôznorodejší výber. A máme tu viac programov pre deti na hlavnom pódiu, že máme dve divadielka, predtým bývali len jedno, takže možno, že skôr to, že to ladíme tak pre tie deti. Súčasťou celého dňa bol aj sprievodný program. Jeho súčasťou bol swap, teda výmena oblečenia, ako aj diskusie na rôzne témy. Organizátorka celého podujatia Martina Korcová prezradila, ako vznikol celý koncept a aké plány má s podujatím do budúcnosti. Ja som taký veľmi, veľmi taký hobby, handmade tvorca. Skôr tých ľudí obdivujem, ako tvorím, ale zase si trúfam skôr to manažovanie, takže som si povedala, že to skúsim v Senici, takéto niečo, ako to dopadne a tak s takou malou dušičkou a veľmi ma inšpiroval Trnavský rynek. To už je ako akcia veľká, vo veľkých rozmeroch a mne sa to páčilo a ja som si povedala, že skúsim v Senici. Takže tak, ja sa veľmi rada inšpirujem práve od tých väčších podujatí a chcem, aby to bolo stále také živé, aby si tu našli aj rôzne vekové kategórie, aj maličké deti, aj väčšie deti, takže inšpirujem sa, snažím sa a určite by som chcela, aby sa to nejak tak ladilo nejak znova a nové veci. Hojná účasť návštevníkov napovedá, že podujatie sa teší čoraz väčšej obľube a my pevne veríme, že ich návštevnosť bude v budúcich ročníkoch len pribúdať. Ať to leto nikdy neskončí, ukradený kytky v náručí. Ať to tak zůstane, ať nikdy nespadnem z višně dolů. Ať léto či zima, ať jizva modřina vždycky spolu. Ať to leto nikdy neskončí, ukradený kytky v náručí. Ať to tak zůstane, ať nikdy nespadnem z višně dolů.